Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na dnešnej panelovej diskusii na tému Partnership, spolupráca univerzity a praxe. Je mi veľkou cťou, že prijatie do našej panelovej diskusie prijali vzácni hostia z praxe. Konkrétne je to pani Ľubica Hrius z KPMG. Vítajte medzi nami. Ďakujem. Ešte, že to tam máte napísané, nie? Ďalej tu máme pána Vlada Muchnala z CLA Slovensko a pána Petra Klačanského z PricewaterhouseCoopers. Vítajte medzi nami, som veľmi rád, že ste prišli do tejto panelovej diskusie, pretože naša fakulta považuje partnership za veľmi dôležitý, považujeme za veľmi dôležité prepájať vzdelávanie s praxou a práve preto, alebo toho dôkazom je aj tento dnešný event. Sme veľmi radi, že vaše firmy prijali pozvanie, ste tu pevnou súčasťou tohto eventu. No a začneme teda tou témou, o ktorej som hovoril, teda partnership. Čo to partnership znamená pre vašu firmu? Pani Hrius, nech sa páči. V prvom rade si myslím, že to je dôležité mať partnerov, s ktorými spolupracujeme a budeme nejaké synergie, pretože nie sme samoraz, nemôžeme byť iba sami o sebe. Z rôznych odborov hľadáme tých najlepších lídrov, aby sme v podstate spolu boli top. Čiže keďže patríme do tej veľkej štvorky a snažíme sa vždy hľadať partnerov, ktorí majú člen a spolu budovať v podstate budúcnosť. Ďakujem veľmi pekne. Čo znamená slovo partnership, partnerstvo pre CLA Slovakia? Vlado, nech sa páči. Dobrý deň. CLA, alebo ako to chcete, tak znamená hlavne príležitosť. Príležitosť prepájať prax so štúdiom a s odbornosťou. Príležitosť naberať, presne ako kolegyňka povedala top študentov, top lídrov, ktorí vedia následne svoje vedomosti preniesť praxe. Ďakujem veľmi pekne. A ako sa na to pozerajú PwC, pretože ste tu v zásade spoločnosti, ktoré robíte rovnaký biznis. Vnímate sa ako konkurencia, alebo vidíte tam aj priestor na partnerstvo? Nech sa páči. Tak, určite by som povedal to pre nich obidvom. Samozrejme sme konkurencia, hlavne pokiaľ niekde na začiatku procesu je to získavanie nejakých zákazok, čiže tam sme konkurencia, ale keby na tej druhej koleji, je to spolupráca, sme kolegovia. Obidvaja prechádzame cez to isté, máme rovnaké problémy, rovnaké regulácie, rovnaké to-do listy. By som povedal, v prípade auditu, auditorskej profesie alebo trhu je to trošku jednoduchšie, lebo väčšina tých zákazov, čo vlastne audit je ako keby tzv. Inbound. Čiže my tu lokálne konkurencia nie je až taká podstatná výrazná, pretože to rozhodnutie je niekde inde. Čiže my tu, a ja mám veľa známych v jednotlivých štýrke a spolupracujeme, šerujeme informácie. Čiže, a to je vlastne príležitosť aj zistiť, ako sa na problematiku pozerajú niekde inde. Výborné, takže ste síce superi, konkurenti, ale určite vždy nájdete nejakú možnosť spolupracovať a to je samozrejme veľmi dobré a sme veľmi radi, že aj spolupracujete s nami. Keby som mohol tak nadviazať, možno keby ste mali vymedziť nejaké hodnoty toho partnerstva, čo by malo spĺňať také dobré partnerstvo, či už medzi školou, univerzitou a firmou, alebo navzájom možno medzi firmami, respektíve možno, že sa dá poňať to partnerstvo aj smerom zamestnancov. Čiže v rámci vašej firmy, nech sa páči, môžete začať. Ja by som povedal, že za nás je to vlastne pozerám sa tak na dlhodobú spoluprácu založenú na transparentnosti a dôslednej komunikácii, kde v podstate ideme, ak sa pozeráme niekde na úrovni firemnej, tak v podstate do partnerstva ideme za účelom za nejakého cieľu. My máme spoločný cieľ, ktorý
ktorý väčšinou samostatne nevieme splniť, nevieme dosiahnuť. A teda preto sa hľadáme partnera, aby sme tú spoločnou cestou sa tam dostali. A ten partner je pre nás dôležitý, lebo sa stáva v podstate, nazvime to, jedným z nás. Spájame si svoju čiastočne svoju firemnú kultúru, svoje ciele. Čiže toto je za mňa tiež také cieľa, ktoré je založené teda na transparentnosti, integrite, spoločných kvalitách. Super, ďakujem pekne. Ako je to v CLA Slovensko? CLA Slovensko, my ako spoločnosť poradenská máme svoje hodnoty a ja si myslím, že v týchto partnerských vzťahoch je dôležité hlavne tá férovosť a dôvera. A preto som aj vyvolal CLA, pretože sú to naše hodnoty a v tých vzťahoch je veľmi dôležité v dnešnej dobe, takže za mňa férovosť a dôvera je na prvých miestach a potom ďalej na spolupráci a ostatných. Výborne, ďakujem, nech sa páči. Myslím, že veľa z toho už bolo povedané, teda platí aj u nás, že tá dôvera v prvom rade je dôležitá pri partnerstvách, ale zároveň aj integrita, čo sa týka našich zamestnancov, ale tiež v podstate si môžeme dovoliť žiadne reputačné riziko, čiže si vyberáme partnerov podľa toho, či máme rovnaké hodnoty. Že tie hodnoty sú pre nás veľmi dôležité, čiže to je prvé, čo tak bereme do úvahy, keď sa nejaké partnerstva, aj čo sa týka zamestnancov, aj univerzít, aj firiem. Výborne, a už keď hovoríme o tých univerzitách, ako vnímate univerzity v tomto procese budovania partnerstiev? Čo by možno, že univerzity mali robiť lepšie, aby to partnerstvo bolo lepšie, aby študenti, ktorí vychádzajú z univerzít, boli čo najlepšie uplatniteľní na trhu práce? Tak v prvom rade si myslím, že by sa univerzity mali pozerať, čo ten trh potrebuje ako zručnosti a implementovať ich do tých výučbových procesov, aby boli pripravení, aby mali tie skily, ktoré my ako zamestnávateľi potrebujeme. Čiže reflektovať to možno čo najrýchlejšie. Chápem, že niekedy doba je príliš rýchla a tie učebné osnovy sa musia schvaľovať a proste plánovať toho dopredu, ale snažiť sa možno byť kreatívnejšie pri spôsoboch, ako sa to aj podáva. Napríklad teraz skúšať tú umelú inteligenciu implementovať možno tak viac aj kreatívnejšie do toho procesu, aby tí študenti boli aj nútení, ale aj aby videli, že tam rôzne cesty. A to je dôležité mať na pamäti stále. Ďakujem vám pekne. Vlado, nech sa páči, ako ty možno hodnotíš spoluprácu s univerzitami, respektíve čo by tie univerzity mohli vylepšiť na tejto spolupráci? Tak ja ako absolvent z tejto fakulty musím podotknúť, že za posledných 5 rokov tá intenzita spolupráce s praxou nabrala obrovský dynamický rámec. A nadviažem na kolegyňu, že v dnešnej dobe klobúk dole pred univerzitami, pretože tá rýchlosť toho sveta a života je neskutočná a máte veľmi ťažkú úlohu reagovať na požiadavky trhu, lebo to, čo pred 5 rokmi bolo požadované, dneska už nemá nejakú hodnotu, takže máte veľmi ťažkú úlohu a my sme rádi, že s tým spolupracujeme, pretože už aj možnosti participovať vo výučbe prispieva tomu, aby ste vedeli vhodne reagovať na požiadavky trhu, takže Ďakujem veľmi pekne. Ako to vníma PVC, ako vnímate vy, teda rolu univerzity v budovaní týchto partnerstiev, respektíve spolupráci s praxou? Tak rolu univerzity vnímame ako kľúčovú, nakoľko my v podstate naberáme iba študentov, absolventov vysokoškolských vzdelaných, čiže to je vlastne alfa omega. Náš biznis model je závislý v podstate na študentov a absolventov. Každým rokom naberáme desiatky nových, čiže pre nás univerzity sú kritické pre fungovanie nášho biznisu. V čom vidíme v prípade cloudy náštovníctvo, čiže to je alfa omega, samozrejme, to je digitálna gramotnosť. To je dneska, čo vlastne hýbe svetom, čo každý očakáva, že akýkoľvek kandidát vie robiť so softvermi, vie sa prispôsobiť nové veci, ľahko sa učiť. A potom samozrejme tímov
Audit ako taký vlastne je projektový biznis, ne? Každý audit, súčasť každého auditu je teda sú ľudia a my sme tímoví hráči, ne? Čiže nepozerať sa na veci individuálne, ale ísť spolu s tým. Výborne, ďakujem pekne. Vlado, otázka na teba. Poznáte ako skvelého športovca, bola tu tímovosť ako dôležitá vlastnosť, potom možno, že chuť víťaziť a dobre vyzerať na ihrisku. Hej? To sú kľúčové parametre pre človeka v svojom týme. Alebo ako je to? Tiež nadviažem na kolegu, tiež sa stotožňujem, ale za mňa ešte v tejto strašne rýchlej dobe je veľmi dôležité tá taká zvedavosť tých študentov a mať tú chuť sa v tom vrtať, lebo ja ako aj kolega pôsobím na audite, zodpovedný pre audit u nás a tam je to veľmi dôležité. Tá zvedavosť pri hľadaní prípadných rozdielov a podobne. Tak, presne tak, zvedavosť. Čiže zvedavosť, za mňa ešte tímovosť, spoľahlivosť. A v neposlednom rade je tá férovosť, pretože ja budem hovoriť o audite. Audit je, ako to kolega pekne povedal, je to tímová, nazvem to hra, keďže sme futbalisti. A tam je to veľmi dôležité, aby človek vedel pracovať v tom tíme a zároveň bol zvedavý a pomáhal tomu tímu dospieť k tomu cieľu. Takže za mňa to. Výborne, ďakujem pekne. Pani Hughes, koho by ste si vy vybrali do tímu, keby ste mali tú možnosť, aké 3 základné parametre by mal splňať ten človek? Tak v prvom rade za nás dôležitá cieľavedomosť tých mladých talentov, pretože u nás maká, teda očakávame, že budú na sebe makať a že sa nebudú toho báť, do seba investovať, lebo predsa sa to veľa energie a ja teda sa hlavne vedem talent manažmentu a vidím, že tým mladým sa občas dneska už nechce, tak sú mať také jednoduchšie. Takže musíme ich presviedčať, že oplatí sa to. Za mňa sú dôležité aj jazyky, pretože snažíme sa teraz pracovať na veľa zahraničných projektoch, kde tie jazyky sú podstatné a aj aby si vlastne naši študenti mohli, alebo teda absolventi budovať kvalifikáciu medzinárodnú, tak potrebujú angličtinu. A ja by teda vlastne vedeli nás fungovať. Máme firemný jazyk angličtinu a nemčinu, čiže bez tých jazykov to dneska už nejde. A potom ešte v podstate tiež taká tá zvedavosť, nebáť sa skúšať nové veci, už aj v rámci tých nových technológií, ale aj celkovo stále sa vzdelávať a posúvať sa a chcieť sa učiť, to je kľúčové. Výborne, ja som zvedavý a preto sa teraz spýtam, či naši študenti majú ďalšiu dôležitú vlastnosť odvahu, že nebáť sa, ste spomínali, teda či sú to študenti nejakí, ktorí majú odvahu sa spýtať našich hostí niečo, nejakú otázku, ktorá by ich zaujímala. Asi je prestávka teraz. Nemáme žiadnu otázku, tak možno na záver, keby ste to mohli tak zhrnúť, alebo povedať možno nejaký odkaz našim študentom. Na záver, možno jednou, dvomi vetami niečo odkázať našim študentom. Nech sa páči. Za mňa nebáť sa a skúšať nové veci. Ja si vždy hovorím, že keď mi to niečo dá, každá skúsenosť mi niečo dá, tak sa to oplatí. Čiže investovať do toho ten čas a keď sú rôzne možnosti zapojiť sa do súťaží, projektov, stáží, tak ísť do toho, lebo vždy vám to niečo dá a budete možno na konci prekvapení, že koľko ste sa tu naučili. Takže byť zdravý a nebáť sa. Ďakujem veľmi pekne. Odkaz od Vlada Mochnána do CLA. Buďte zvedaví, buďte cieľavedomí a dávajte a keď budete dávať, tak aj dostanete. Ďakujem, nech sa páči, pán Plačanský. Za mňa, súhlasím, čo bolo povedané, proaktivita, ísť si za svojím cieľom, snažiť sa niečo dosiahnuť. Nebyť status quo, ale proste napredovať. Veľmi pekne ďakujem a dostávame sa k záveru našej panelovej diskusie. Je mi veľkou cťou, že ste prijali pozvanie, veľmi si to vážime, veľmi si vážime aj to, že s našou fakultou spolupracujete. Ja pevne verím, že to naše partnerstvo bude naďalej pretrvávať, bude sa rozvíjať a bolo práve na prospech našich študentom, ktorí sa neskôr u vás zamestnajú a vy vytvoríte tie skvelé kariérne podmienky.
Veľmi pekne ďakujem za účasť v panelovej diskusii a želám pekný deň. Ďakujem.